Každý deň je náročnejšie získať nových zákazníkov. Neustále treba zdolávať veľa nových prekážok. Predajne a e-shopy vyžadujú nemalé investície a čas. Nákupná sociálna sieť raz, dva, tri nakúp to vyrieši. Vytvor si profil predajcu alebo poskytovateľa služieb za cenu jednej kávy denne, predávaj jednoduchšie a získaj zo svojho podnikania čo najviac. Predávaj svoje produkty, pridaj služby k produktom, vybavuj množstvo nových objednávok, staň sa súčasťou porovnávača cien s možnosťou nákupu, pridaj sa do zoznamu firiem s kvalitnou vizitkou, komunikuj cez internú poštu a poraď sa bez potreby externého softvéru. Prevádzkuješ e-shop alebo predajňu? Neváhaj a využij raz, dva, tri nákup ako doplnok svojho predaja. Zabudni na konkurenciu a vytváraj partnerstvá na mieste, kde aj predajca môže nakúpiť od predajcu za výhodné ceny. Neplať za prekliky, neplať percento z obratu, neplať za licencie. Za jednorázový poplatok získaj neobmedzený predaj. Tvojou úlohou je pridávať produkty a vybavovať objednávky. My ti poskytneme marketing, štatistiky predaja, poradenstvo pri predaji a to všetko bezplatne. Bez potrebnej inštalácie máš online prístup kdekoľvek vo svete. Bezplatne máš k dispozícii každý pracovný deň. Online návody, videonávody, online chat, aktualizáciu funkcií podľa potrieb trhu, asistenciu pri údržbe a naplňaní údajov, zálohovanie a bezpečnosť tvojich dát. Neboj sa to skúsiť, pre menej zdatných užívateľov poskytneme krátke školenie, ako nákupnú sociálnu sieť používať. Staň sa súčasťou novej obchodnej siete, ktorá bude znamenať budúcnosť obchodovania na internete. Neváhaj a pripoj sa už dnes. Nákupná sociálna sieť raz, dva, tri nakup.sk, jediné miesto na webe, kde jednoducho nakupujem.